Dnes vás vezmem na dobrodružstvo do slovenskej prírody, ktoré v sebe skrýva niečo naozaj neobyčajné. Pripravte sa na pokojné tempo, pri ktorom na chvíľu zabudnete na hektiku každodenného života. Prvú noc nás čaká útulný, ale luxusný prístrešok, kde si vychutnáme pokojné večerné chvíle pod čirým nebom, luxusnú opekáčku s dobrým jedlom a komfort, ktorý by ste v prírode nečakali. Druhý deň cesty nás zavedne ešte hlbšie do lesa, kde objavíme skrytú turistickú útulňu. Táto útulňa je miestom, kde akoby zastal čas a my môžeme na chvíľu vypnúť a úplne zrelaxovať. Dúfam, že si pri tomto vlogu oddychnete, zrelaxujete a necháte sa unášať pokojnou atmosférou prírody, ktorá vás stiahne a na chvíľu vás odpúta od uponáhlaného sveta. Tak sa pohodlne usaďte, započúvajte sa do zvukov lesa a vychutnajte si toto jedinečné dobrodružstvo spolu s nami. Vletela mi do nožteka nejaká gebuzina. Fakt netečie studnička. Ani to moc nechcem piť také odstáte, jak to tu je rok. Pozri, jak to máš hore. Oh la la. Oh la la. No. Trošku kyselé, ale veselé. Máme za sebou 10 km. Máme také pohodové tempo, lebo to je dokopy len 16. Ale bola tu vyschnutá studnička. Ďalšia by mala byť až cieľovej destinácii a vodičky moc nemáme.
A je asi 32 stupňov. A ešte vieme, aké kopčíky nás čakajú. Tak čo uvidíme. Diaľnicu. Dobre, no. Tu si trošku oddychneme a pôjdeme ďalej. Úplne najlepšie, keď ideš s priateľkou, lebo proste máš prestávky každé 3 minúty a môžeš ísť úplne dôchodcovským tempom, oddychneš si, máš to úplne jak prechádzočku. To je úplne super. Ani sa nebojíš, že ťa zožerie medveď, lebo vlastne je pomalšia, takže to má samé výhody. Akurát, že musíš ty pratať väčšinu vecí s batohom. Si nakúpiš ultralight výbavu, aby si to mal čo najľahšie. 4-kilovú výbavu máš, ale potom vlastne nesieš jedlo pre obidvoch. Takže si zase na 13. Som hladný jak vlk. Všetky sneky nám už došli. A mám so sebou klobásky, špekačky, zeleninku, chlebík, horčicu. Proste taká pohodička pri ohníku. Na prvý deň, na prvé prespatie som zobral takéto jedlo, lebo sme dlho neopekali a teda najviac milujem takéto pekanice. To je úplná bomba pre mňa. Ohníček, relax, radler, kámo. To vyváži tú ultralight výbavu len takým šupom. Ale teším sa na to. Sa neviem dočkať, lebo už mi škrká v bruchu. Kopčeky, kopčeky. Kopček, kopček, kopčeky. Kopčeky, kopček, kopček, kopčeky. Toto je moje obľúbené miesto. Pozri. No a tam sú kravičky na ceste, čo sa mi moc neľúbi. Lebo sú to kravičky a majú 800 kg alebo koľko a pôjdeme cez ich revír, takže to ešte uvidíme, ako dopadne. Neviem, či sa dá prejsť tuto poza ten plot, či je cesta,
Alebo modrá vedie rovno tady tu. A hento by mal byť kopec, ktorým vyšlapeme, tam je také prudké stúpanie a potom a tuto niekde za tým kopcom. Budeme spinkať. Fuj. Fuj, na strane tu je. Ty kopal, že? Ty. Šlahačka. Hen zás Márikovec na motorke. To tu jebe na tých motorkách. Je. Už sa blížime ku kravičkám. Za tým kopčekom by mali byť. Pozri sa, ako tu je nádherne. Vyjebané Slovensko. Takí p***ní ľudia, taká pekná krajina. Som ešte nevidel. To nie je dobré, oni sú rovno tam na ceste, kde máme ísť. Sa mi nelúbi. Presne tam sú všetky. V tieni sa schovávajú. Tu je jedna diera taká. Máme nejaký. No kravičky sa nám asi neuhnú, tak ideme skúsiť tady to. Bol som do hovna. Plod je živý, takže... No, som mi to roztrasol teraz celé. Nebudem plakať. Oj. Fuj, to je smrad. Pozri. Fuj. No tu niekde dúfame, že bude cesta. Mala by tu byť. Ale kde? To ani Pán Boh nevie. Našli sme ju. A tu by sme vlastne my vyšli, ale keďže tuto čilovali kravičky, tak sme to radšej obišli takto, bo neviem, či tam bol bík. A podľa mňa ušli preč, keď nás počuli. Nie, neušli. Čilujú tam, sú tam, no. Kopa hoven. Sú riadne. Wagyu. Ja už sa neviem dočkať, kedy budem mať upečené tie klobásky, lebo ja som hladný ako hovado. A neviem, či to aj vy tak máte, ale keď som hladný, tak ja som nervózny, trošku agresívny a akože fakt nepríjemný. A vôbec mi nie je dobre. Bolí ma až hlava normálne od hladu. Tak mi povedz, či to aj ty tak máš, alebo nie. Blížime sa tuto k takému poslednému najvyššiemu stúpaniu. A potom už to bude len pohodička a za chvíľku sme tam. Normálne sa rozpršalo a nič tu nie je nad nami. A nemáme nič nepremúkavé, lebo nemalo pršať a má byť pekne celý týždeň. Nemám rád, keď kamery skresľujú kopce. Oni ich extrémne skreslia a vôbec to tak nevyzerá, aké to je v skutočnosti. Ale je to posledné stúpanie skoro pred koncom. A ja zžerem aj ohnisko.
Posledný kopček dole pred našim spaním na prvú noc. A ideme zakladať oheň a hodovať. Yes. Yeah. Dúfam, sa tu nezabijem pred koncom. Nádherné miesto. Nádherné. Ohnisko, grill. Toto tu spravili na drevo. Blázni. Takýto výhľad. A ešte aj studnička. A tam je spravená chladnička na nápoje. Nechali aj sirupov. Aj sirup to nechali. Je takéto takáto ľadová voda zo studničky so sirupom, to je extrém. A ja chcem. Pre fajnových tu je ešte normálne takáto nová, tento rok pár mesiacov dozadu postavená. Mám aj vybetonovaná. Kade bouda pri takomto nádhernom strome. To je parádne. Brutál. Ty kokos, normálne. VIP. Pre tých fajnových. 3. Na turistike osvedčilo, čo je úplná bomba. Nosiť si takéto šlapky, ktoré si obujem aj počas túry, keď moje nohy nevládzu, lebo sa dajú normálne nosiť. No ale keď prídeš niekde takto do kempu, napríklad tam, kde stanuješ, alebo keď si dáš hociakú prestávku dlhšiu, ako napríklad 15 minút, alebo pol hodinu, dajme tomu, tak sa vyzuješ, dáš si dole ponožky, očistíš. Najlepšie je takto si chytiť nohy, teda prsty. Najlepšie je takto si chytiť prsty a pokrútiť, pomasírovať hore, dole, pokrútiť s každou nohou. To ti úplne uľaví. Ja mám ešte takú masážnu loptičku, s ktorou si masírujem tento spodok nohy. Trošku si ich pomasíruješ a dáš si ich vlastne do šlapiek. A to sa ti tvoje nohy tak poďakujú. Hlavne sa ti vyvetrajú. A ešte dôležité je mať takéto nejaké tenisky letné. Toto sú od značky Altra. A sú priedušné. A keď si ich namočíš do vody, tak ti uschnú za pár hodín v lete na nohách. A nie sú to ťažké 300-kilové čižmy, v ktorých sa ti noha potí, máš z nich plusgiere. Toto je presne široká podľa tvojej nohy. To je presne to, čo tvoja noha potrebuje. Nie je to žiadna úzka, špicatá topánka, kde sa ti pučia prsty a máš z toho mozole. V tomto nebudeš mať ani mozole, keď to skombinuješ aj s dobrými ponožkami, ako sú napríklad tieto Darn Tough, alebo napríklad Injinji, ktoré sú prstové, ktoré máme ako druhé v batohu. Pomasíruješ prsty, dáš šlapky a veget.
Oh. Oh. Som mu presolil. Bože, takáto večera s takýmto výhľadom, no nechcel by si. Nevadí, že toho je. Dobre, áno. Je 7:30 a spal som asi 2 hodiny. Celú noc som sa budil a nedal sa mi vôbec spať. Ja som úplne na kašu. Chrbát ma boli z týchto posraných karimatiek, už nebudem brávať. Proste si zoberiem nafukovačku. No je mi to jedno. Dať morning vločky, teda overnight oats, ktoré som si včera dal namočiť. A dneska nemusím variť. Blup, blup, blup. Blup. Blup, blup. Blup, blup. Blup. S takýmto výhľadom. Ute, papa, ute, papa, ute. Tak, už sme zbalení a ideme ďalej. Odchádzame preč. Odchádzame preč. Odchádzame preč. Ču, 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 ču. Ču, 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 ču. Ču, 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 ču. Ču, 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 ču. Tu máme takúto krásnu lesnú cestičku. Jo! Okay, let's go. Kopeček, šlapaček, taký menší. Také sú najlepšie.
Všetci majú radi. Samozrejme to foťák opäť skresluje. Musím sa ísť vysrať. Fuj! Fuj! Osemsto 000 stupňov na tom slnku. Už sme kopček, ideme po hrebení. Aspoň chvíľu. Máme za sebou 6,5 kilometra. Trvalo nám to 3 hodiny, čo je celkom dosť. Zajdeme pomaličky do kopčekov. S kľudom, nikam sa neponáhľame. Teraz ideme už vlastne len dole, do dediny, kde dúfam bude obchod otvorený. Dám si nejaký nanúčik dobrý si dáme. Možno pizzu, ale to neviem. A dúfam, že tam bude obchod, lebo na mapách CZ je kop jednota, ale na Google mapách nie je. Takže dúfam, že tam bude, ale mal by byť, je to obec. Napustíme si tam vodičku, lebo už skoro žiadnu ani nemáme. A do cieľa by sme nevydržali. Takto je najlepšie každú hodinu si dať nejakých tých 200 kalórií. Ježišmária, ty môj kokot. Skoro som sa zabil. Tak to je najlepšie dať možno každú hodinu nejakých 200 kalórií, ale každý organizmus je iný, samozrejme je to subjektívne. Pre mňa to je... Ja dávam nejako tak cca. Ale tak ja zase som tank. Ja zžeriem všetko. Strašne veľa spálim. A vypotím. Takže... Ale je to subjektívne, no. Musíš vedieť, čo tebe vyhovuje, ako vládzeš, čo ti chutí. Ale napríklad na také kratšie výkony je lepší. Fuj! Niekto mal hnačku. Na také kratšie výkony sú lepšie sacharidy a na také dlhšie túry je najlepšia voľba tuky, lebo vážia najmenej a dávajú najmenej energie, lebo vážia najmenej a dajú ti najviac energie, pokiaľ vieš, aké vyberať. Čím viac tukov, tým menšia váha, ako keby toho jedla bude. A nebudeš ho potrebovať toľko nosiť. A telo si na dlhšej trase pýta viac tukov pri chôdzi, pri túre. Sme skoro hore. 960 nad morom. Dosť strmé schody, dobrá? Ja si bojím, že si hlavu bachnem. Nebachnem.
Budíš mi ale aj hlinu. Tam hore pôjdeme. Moc sa mi to neľúbi, keďže sme na tejto úrovni a musíme ísť tam. Takéto osvieženie padne najviac vhod. Oj. Jamore. Treba sa hneď vyzúť. No, my kráčame ďalej. Trošku som si zdriemol. Hneď mi je lepšie, ale brucho ma ako si bolí. Chce sa mi sarať strašne, možno sa mi uľaví potom. Toto nás čaká. Jeden jediný oblak a z neho sa rozprší akurát. Ale aspoň to príjemne to schladí. Príjemne. Krásny, čerstvý, ihličnatý, upršaný vzduch. To je bomba. Pýtaš sa, kde je naša cesta? Tam v Riti. Tu v Riti. Tu moc natáčať asi nebudem, nech sa tu nezabijem. Lebo to je extrém toto. Všade pavučiny. Prší do toho, všetko tu je mokré. A nedá sa tu prejsť. Všetko tu visí. Šmíka sa tu. Oh la la, oh maňo, ja, jukajú, jukajú, A dúha. Dve sú. Fuj, tu je v strede ten pavúk. Zales. Ďalší. Haló. Haló. Čo?
No a my už sme v dnešnej cieľovej destinácii. Ešte Bruegel. Haló. Dobrý deň. Je niekto doma? Šľapky sú tu. Kilometrov dneska, konečne sme tu. Pôjdeme pomaly sa napapať, spinkať. Tu nehali bordel a myslím, že posledné čo chceš je upratovať po niekom po ťažkej túre. Hrozné, čo tu nechali, hrozné. Utóňu sme našli v hroznom stave, lebo tam pred nami boli nejaké prasatá, v peci boli plasty, všade bol bordel, museli sme skôr poupratovať, poutierať, všetko poschovávať, povyhadzovať, pozametať, boli chalani, kadibuda, je tu studnička, umývadlo, dres, kde môžeš normálne umývať, pec, nová, brutálna. Dobré ráno. Dnes som sa konečne dobre vyspal. A samozrejme hneď sa mi chce srať. Robíme kašičku raňajkovú. Brutálna kaša, kokos, kakao, ďatle, cukor a neviem čo všetko. Hen tam v noci strom spadol. A ja som myslel, že padá na nás, skoro som sa posral. No mama to zobudilo. A to bola extrémna rana. Ja nechápem, ako len tak zdravý strom môže spadnúť. Keď nefúka, len tak spadne. Jak viete prečo, tak mi napíšte. I'm just a girl. 2 poschodia, kde sa vyspí strašne veľa ľudí. 10 minimálne. Stôl. Žena chodí po vodu, tak sa mi to ľúbi. Sú tu veci na kúrenie, býva tu aj nejaké jedlo, vonku je ohnisko. Sú tu panvice na varenie. O toto miesto sa fakt treba starať a vážiť si ho, pretože je neskutočne nádherné. Je to v strede lesa, je tu ticho. Večer to je veľmi temný les, tajomný. A ja som moc Utóňu nenatáčal znútra, lebo som bol strašne znechutený z toho, čo tu tí ľudia nechali. Môžeš to brať aspoň ako také prekvapenie, keď sem prídeš.
Pozri, aha, to bol trojitý strom. A ľavý odpadol doľava a pravý doprava. A ostali iba stredný stať, to je halus. Pozri sa, to je halus, tak v strede lesa. Aj tu, naľavo. Je tam. Skibidi toilet. Domček, on je vnútri modrý celý, len to nie je vidno. Možno to bude takto vidno. On je vnútri modrý. A tuto všade na okolí rastú nezábudky, tuto všade. Ale teraz už oni už nekvitnú, teda niektoré, tieto nie. A tu všade sú nezábudky, takže tu bývala isto nejaká ženská, ktorá mala rada nezábudky a išla okolo, uvidela ich tu, tak sa nasťahovala a celý domček si namalovala na modro. Podľa tých nezábudiek. Tu všade to býva nezábudkové. To je nádherné. Chcel by som vedieť, kto tu býval. Ma veľmi zaujíma takéto veci. Dedinka v údolí, srdce ma zabolí, keď na teba spomínam. Už sme v podstate v cieli. Ideme ešte tuto do krčmy na Kofovku, počkáme na autobus a poďme domov. Ideme na vlak, lebo nám niekto nechcel stopnúť. Asi pol hodinu. A ideme do Puchova na vlak. Ďakujem za pozretie tohto videa a pokiaľ sa ti páčilo, tak mi hoď like, odber a napíš mi do komentára, či sa sem prídeš pozrieť. A čo by si na tomto videu zlepšil. Naozaj ti ďakujem, dúfam, že si ho užil. Maj sa.